Prečo ste zobrali ten úplatok od pána Suchobu? Pani Mitterová, je vám to aspoň ľúto teda, že čo sa stalo? Ja vám to, čo ste urobili. Tady ste prezident po finančnej správy. Dobrá 50 tisíc od podnikateľa. Po úplatku je to s policiou aj pri iných prípadoch, vypovedáte to s iným. Vy ste to vtedy chápali na tú úplatok, pani Wittenbergerová? Prosím, dnes ste nejakým spôsobom komentovať. Prosím, nemôžete sa aspoň jednou vetou vyjadriť, nech teda aj verejnosť počuje? Je vám to ľúto?